Takže čaute ľudia, dneska si tam u nového videa z Robloxu, dobre, neviem to vysloviť, ale dneska ideme hrať 99 dní v lese s jeleňom. No, takže toto je iná hra, lebo keď vás ten jeleň chytí, tak vás asi zožere, no. Lebo mňa už raz chytil a on ma normálne rozdrapal. Takže dneska si dáme pre 5, lebo ja to hrám sám, chápete? Kamo, poďte sem takto. Bacon. Dobre, poď, žena. Yes, je tu 3 z 5. Ty namakanec, poď sem. Namakanec. Poď sem, namakanec. Ne, koľko mám sekúnd? 2, 1 a sme tu. 99 dní, survival. Friendit Mr. Children. Survival. Kokos. Ideme hrať. Myslíte, ja to hrám na PS-ku. Ja to ne... Budete počuť stále iba takýto zvuk. A čo mi to bere? Snack. Konia. Vidíte, ja som na počítači, ja som na telke, vidíte? Keď som na jednotku. Ja som na telke, vole. No, takže ideme. Dobre, ideme ešte nájsť také. Maďovky, mám už tu pozerať, že prvé decko. Ja by som mohol robiť taký troll, že by som takto... Dino Kid. To je ten jeleň konkrétne. Kokos, Gaďo tam zavrel iba tí jelení, že pri tom lese. Akože ja už by som aj išiel dovnútra. Kam ja tu nebudem? Jeleň ma tu nachytí pre Boha. Videl som zase od takého druhého youtubera, bouchala video, že proste on vytrelil svojich kamarátov a chápeš? Že bol on jeleň. No, ono sa to dá kúpiť tu že nemusíš si dať avatar, ale to sa dá kúpiť, že normálne, aby si bol jeleň. Lenže to stojí Robux. Ja som najväčšia Sigma, lebo ja mám jeden jediný Robux, ja si ho šetrím. Ten jeden jediný Robux. Ja mám jeden Robux. Chápeš? Jeden jediný Robux. Dobre, sapling tu máme. Kamo, lebo vidíš to? No a mizne ten môj. Ja chcem, aby nám mizol. Lebo ono, jak som to hral s kamarátmi, tak ono to vôbec aj nemyslel. Kamo, rýchlo poďom, sa blíži noc. Lebo a budeme v kúre. To čo tam je do prčic? Čo tam je? Kamoško. Dobre. Bereme. Čakaj, ja to priložím. Nie, nám zasne. A sme v piči. A sa idem schovať kde za strom. Aby ma ten jeleň nečapol, ale hádam nepôjde z tejto strany. Keď tak... Kytka, ešte. Oni tu nemôžu byť niekde ďaleko. A kurve. A to teda, kde bude iba ten jeleň? Ten jeleň môže sa zjaviť hoci kde. Kde je? Sa bojím strašne, že... A zrazu za mnou iba ten jeleň, vole. Kokos. Môže byť iba z tejto aj z tejto strany. A to prč. Utekam. Jeleň zasratý. Prosím, jeleň, nerob, jeleň. Prosím, ja ho tam vidím vzadu iba. Nie, prosím, jeleň, prosím ťa, nezabí nás. Prosím ťa. Vidíte ma, ale nezabil. Otvorite.
Vykašľal sa. Na nás. No asi nie na dlho. Bo kam ja si tam tak. To je celá moja izba. Takto tu budeme nežiť. Takto, áno. Takto. Ja sa strašne kokos bojím. Ja si to dám na jednotku. Do piči. Do lici som povedal. Yes. Ja som iba niekedy tak poviem, ja poviem iba lič, ja nepoviem to slovo. Vy si to iba myslíte, vám sa to iba zdalo. Keď si to počujú všetci, tak ste asi dementi. Dobre, takže. Ahoj. Čo to je vlastne? Postaň sa. To je bomba! To je bomba! Kamarát, ja neviem, či tu budem iba takto, že sám vole. To nechcem byť sám v tom lese, lebo ja to nevydržím, chápete? Ja si to asi resetnem a pôjdem akože od znovu. Víte, lebo už tu niekto nebol. Čo? Ja tam bol sám iba. Čo? Ja tu nebudem takto, ja si tu mám líve a dám si znovu. Prosím, nech ma to nedá do... Dobre. Takto. A yes. A hľadnite, koľko má dní vôbec. Ja mám 43 dní v tomto lese. Ja nebudem štípky na vole. Ja tam nebudem s typkyňou iba. Čakaj, prosím. Ja dám to s chlapom. Gadžom má také isté vlasy ako ja. Lenže ja som peknejší, chápeš? On je taký nezačiatočník v tejto hre. Ja mám 43 dní. Tak máte tam hore napísané, koľko mám dní. Vidíte? Tam jeden deň bol. Váže jeden. A prečo tam dali, že 0 a potom, že jeden deň prejde, druhý, tretí, štvrtý, pátý, šestý. A nie, že už iba, že one a hneď. Kto tam založil oheň, nech sem príde. No, a policiát. Kamo, ale kam išli všetci? Všetci boli iba stratení v tomto lese. Všetci iba, že stratení, keď to hrám. Hen tam je týpkyňa. Iba, že... Ja ich budem tak troliť. A sa tu schová. A potom ja vypachnem, iba, že v noci. Hen tak. No tebe čakajú, ona príde, že jeleň, ona ho pôjde odplašiť. A iba za ňou, že ona sa otočí, kokos. Napaší sa, nevím čo. Ježi. To piči, ja to robím. Ja mám taký labilný stojan. A mi to už za chvíľu bude. Nestačí, aký je teraz. Prosím. Yes! Padaj, že ho nevidieť ten deň. Ešte raz mi to padne. Ja neviem, čo urobím.